zákona Slovenskej národnej rady číslo 36/1990 zbierky obecnom zriadení z neskôrších zmien a doplnkov otvára mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov. Je prítomných 22 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili títo poslanci, pán poslanec Urbánek, pán poslanec Váňo a pán poslanec Hartmann. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána poslanca Gašparoviča a pána poslanca Hulína. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítavanie hlasov určujem pána poslanca Kanabu a pána poslanca Krista. Dávam hlasovať spolu overovateľov a skrutátorov. Prosím, hlasujte. Za 20, proti 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Navrhujem k nemu tieto zmeny a doplnky. Vážení páni poslanci, veľmi pekne vás poprosím. Navrhujem vypustiť z programu rokovania nasledujúce body. Bod 2. S názvom Návrh VZN, ktorým sa mení a dopĺňa VZN o podmienkach držania psov v meste Trenčín. Bod 5. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na poskytnutie služieb projektová dokumentácia na nájomné byty Soblahovská ulica, areál za MHSL. Bod 6. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na dodanie výpočtovej techniky, komunikačnej techniky a súvisiaceho príslušenstva realizované postupom verejnej súťaže výpočtová technika. Zároveň navrhujem, aby bod 3 s názvom Návrh na výpožičku nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín podľa paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky z neskôrších predpisov a následne na zámenu nehnuteľnosti o vlastníctve mesta Trenčín podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/91 zbierky z nej neskôrších predpisov a návrh na schválenie zmluvy o výpožičke nehnuteľnosti a zmluvy o uzatvorení budúcej zámennej zmluvy sa prerokoval ako posledný bod programu, po ktorom bude nasledovať záver. Má niekto návrh na doplnenie alebo zmenu programu rokovania? Pán poslanec Babič. Ďakujem pekne za slovo. Som ohromený toľkými zmenami a toľkou aktivitou práve z tvojej strany, pán primátor. V prvom rade nesúhlasím so stiahnutím bodu 2 z rokovacieho programu, pretože VZN o pohybe psov na území mesta je dôležité, absentuje už najmenej 2 mesiace a ľudia nemajú z toho dobrý pocit, tak ako nemá z toho pocit ani strážca poriadku. A toto VZN-ko včera bolo na prerokovanej narade a ja ho považujem za veľmi dobré. To znamená, toto VZN-ko je konečne poňaté liberálne v tom zmysle, že je povolený pohyb psov po meste a zakázané sú oblasti, kde tento pohyb povolený nie je. Nevidím v tom žiadny problém. Ja som presvedčený, že toto väzdenko je dobré, blíži sa k normálnym, štandardným predpisom Európskej únie a blíži sa k tomu, aby sme konečne prišli k jednomu záveru alebo k jednej platforme, že za psa je zodpovedný majiteľ. Okrem toho, že na Slovensku je ťažká legislatíva v tomto smere. Ďakujem, pán poslanec, my poznáme tento návrh. Ja prosím, keby sme sa nerozprávali k tomuto bodu. Ale neskáč mi do reči, Ríško, preboha. Pán poslanec, to je návrh, že to dáte rušiť, čak nie, že rozoberať ten bod, to nie je bod programu. Ja hovorím, prečo by sa mal ten návrh, prečo by sa mal prejednávať. Takže mal by sa prejednávať preto. A legislatíva, pomoc legislatívy je v tom, že pes nie je vec, tak ako sa uvádza v zákonoch Slovenskej republiky. To je jedna vec. A druhá vec,
Nesúhlasím s presunom bodu 3 o výpožičke na koniec zastupiteľstva. To je taktika v tom, že napríklad aj ja musím odísť, lebo piatkové zastupiteľstva nie sú dobrým termínom pre zastupiteľstva. Je tu novinárska obec, ktorá pravdepodobne musí odísť, a je tu balkón hostí, ktorých vítam mimochodom s tým, že títo ľudia chcú sa dozvedieť naše rokovanie, chcú počuť čo o tomto probléme, pretože to je vlastne jediný mimoriadny, ako chceme nazvať, mimoriadny štatút, ktorý v dnešnom programe vlastne máme. Takže s týmito dvomi bodmi nesúhlasím a mám sám jeden pozmeňovací návrh, a to zaradiť do programu ponuku Slovenského rybárskeho zväzu Mestskej organizácie Trenčín podanú 2.4.2013 pod podacím číslom 6080. Ďakujem. Čiže len aby som si to ujasnil, to sú dva pozmeňovacie návrhy. Jeden pozmeňovací návrh je, aby sa nevypustil bod číslo 2, a druhý pozmeňovací návrh je, aby do programu Mestského zastupiteľstva bol zaradený bod s názvom Ponuka Slovenského rybárskeho zväzu. Ako bod číslo koľko? A samozrejme pozmeňovací návrh neposúvať bod 3, hej, to je ďalší pozmeňovací, ale ešte poprosím, pán poslanec, ako bod číslo koľko chcete navrhnúť tých rybárov? Ďakujem, len na poznámku. Včera bolo zasadnutie Mestskej rady, na ktorom pán poslanec bol účastný vzhľadom k tomu, že je členom Mestskej rady. Mestská rada sa včera jednoznačne uzniesla na tom, že body, ktoré som dal stiahnuť, budú predložené na riadnom zastupiteľstve. O tomto sme včera diskutovali, bol to normálny bod, ale na vysvetlenie, aby tu nedochádzalo k tomu, že zrazu je niekto prekvapený z toho, čo všetko sa tu sťahuje, to na základe výsledkov zasadnutia Mestskej rady, ktorá zasadala včera a ktorá je mimochodom najvyšším poradným orgánom primátora mesta, tak len aby na vysvetlenie bolo jasné, že prečo som to stiahol. Ďakujem, nech sa páči, pán poslanec Livka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Poďme ďalej, nech sa páči, mám osem zlivka. Ja sa pokúsim spraviť jednu vec, že stiahneme z rokovacieho programu bod, nazvime ho golf, to je tá výmena pozemkov z Hoscorp, pretože chcem poukázať na to, že sú takéto možnosti, že keď sa to stiahne, bude kľud v tom, že všetko nejako prebehne. To nie je ani výhražka, to je len ako informácia. Druhá vec je, keď sa podarí presunúť, predpokladám, že na to je väčšina, ten rokovací poriadok na posledný bod, tak sa domnievam, že nielen ja využijeme článok 9 zasadnutí mestského zastupiteľstva. A myslím si, že tam máme nejaký limit, ktorý hovorí, že ku každému bodu sa dá vyjadrovať 15 minút. A práve tým, že zastupiteľstvo je piatok o jednej, tak ja neviem, koľkokrát tu budeme násobiť 15 minútami. Ďakujem. Ďakujem pekne. Opäť podám vysvetlenie pánovi poslancovi aj všetkým tu. To nie je žiadna taktika. Keď si pozriete, že som dal vypustiť body VZN, zostávajú body, ktoré budú vyriešené podľa môjho názoru v priebehu pár minút, pretože sú to jednoznačné body. Novinári ma požiadali, aby som po prerokovaní golfu urobil prestávku, aby sa mohli poskytovať vyjadrenia médiám. Vzhľadom k tomu, že som mal práve obavu, že bod golf môže trvať dlho, sa spraví prestávka a potom sa neprerokujú ostatné body, na ktoré potrebujeme možno 5 minút, tak práve preto som urobil túto zmenu, aby sme rýchlo prešli tými bodmi, ktoré nie sú nejako komplikované, a potom sme rokovali dlhodobo o golfe
a potom sa to môže urobiť. Čiže ja len som dal samozrejme vysvetlenie, pán poslanec, aby sa tu nevznikali nejaké dojmy, že niečo presúvam zámerne nakoniec, aby ste mohli všetci poodchádzať. Naopak, chcel som to riešiť tak, aby nemusela byť prestávka v polovici zasadnutia, keď potom sú body, ktoré budú trvať 5 minút a možno tu nikto neostane. Pán poslanec Beníček. Len troška chcel veci dať do poriadku. Ja kolegovi nebudem vyčítať nič, ale mi je trošku nelogické, keď včera sedíme spolu na mestskej rade, sme rozpitvali tieto problémy do podrobnosti, sme sa dohodli, že stiahneme verejné obstarávanie na výpočtovú techniku, lebo nie je konkretizované, nie je transparentné, na tom nič nie je zlé. Chceme, aby sme vedeli, čo budeme kupovať. Na stavbu bytov bolo takisto, povrchné sme to stiahli. Obsah bolo jasne povedané, že na realizáciu nemáme peniaze, nevieme vyznačiť zo zákona miesta, kde môže pes chodiť na vodítku, kde nie. Má byť pripravovaná iniciatíva z MOSu, kde chcú, aby si mesta, nie zo zákona, ale aby si mesto povedalo, kde budú psi venčení, kde budú chodiť voľne, kde budú chodiť, čiže na tom nie je nič zlé ani proti nikomu. Jednoducho mesto nemá na to, aby ten zákon zrealizovalo, má prísť nový zákon, počkáme a potom príjmeme zákon. Nič za tým nie je, prosím vás, len mediálna nejaká propaganda. Hej? Takže ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Košút, nech sa páči. Takže dobrý deň. Včera bolo zasadnutie mestskej rady. V podstate v druhom bode programu som požiadal pána primátora aj zástupcov mestskej rady, aby sa stiahlo z bodu programu to nariadenie o tých psov, hlavne z dôvodu toho, že nebolo to prejednané v komisii životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánu. Takisto som požiadal, aby sa stiahlo z programu plánu obstaranie projektov na byty, pretože tiež to nebolo v tejto komisii. Myslím si, že sú to také závažné veci, ktoré by mali v komisii byť prejednané skôr, ako sa predkladajú do mestskej rady alebo na zastupiteľstvo. Čiže pán primátor, ale aj vlastne všetci členovia mestskej rady vrátane teba ste za to hlasovali, takže ja som úplne z toho teraz v šoku, že čo sa tu deje. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec Kubečka. Ďakujem za slovo, pán primátor. Čiže by som doplnil informáciu, bol som to ja, ktorý inicioval, aby sme takisto stiahli návrh na začiatie verejného obstarávania výpočtová technika z veľmi jednoduchého pragmatického dôvodu. Nikto nespochybne, že treba modernizovať nakúpanú výpočtovú techniku, ale chceli sme mať detailnejší prehľad o tom, čo sa skrýva za slovíčkom hardware, software, aj v tom kontexte, že keď sa bude schvaľovať rozpočet na konci tohto roku, pre ďalší rok, aby sme to mali tým pádom jednoduchšie, keď budeme vedieť, aká je skladba nákupu výpočtovej techniky, čo treba nakúpiť, napríklad obnoviť antivírové programy, treba nakúpiť nové počítače, zmodernizovať techniku. Keď to budeme detailne vedieť už do samotného zámeru verejného obstarávania, tak sa nám ďaleko ľahšie bude schvaľovať rozpočet tejto kapitole. Tak preto sme navrhli, stiahneme to, dopracujeme to a keď to schválime zámer verejného obstarávania, o to ľahšie sa nám bude potom schváliť rozpočet na budúci rok. Nič iné za tým. A ja som to samozrejme rešpektoval a na základe toho som navrhol stiahnuť tieto body z programu. Nič viac sa nestalo. Takže všetko prebehlo presne tak, ako bolo odporúčanie mestskej rady mne ako primátorovi. Takže nič iného som neurobil. Kto ďalší sa hlási? Pán doktor Kanaba, nech sa páči. Ďakujem. Vážený, ja by som chcel na jedno upozorniť a prekvapuje ma kolega Babič, že ťa rozčuluje, že sa tento bod o Hoskorp a prenajme pozemkov má presunúť na poslednú časť. Ty si zabudol, že si poslancom mestského zastupiteľstva a v prvom rade tvojou povinnosťou tu sedieť. To, či ty máš ísť hrať do Bratislavy jazz alebo niečo podobné, je tvoj problém. Ale ty si tu volený a bereš odmenu za to, že si tu prítomný. Tak si prosím zariať čas tak, aby si tu bol, aj keď budeme do 8. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nikto iný sa neprihlásil do diskusie, takže dávam postupne hlasovať o pozmeňovacích návrhoch tak, ako som ich vymenoval. Čiže začneme tými, ktoré mi som predkladal ja. Dobre, tak navrhujem, aby sme išli tí, ktorí predkladal najprv pán poslanec Babič. Nech sa páči, dám hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Babiča. Prvý je ten,
ktorý hovorí o tom, že pán poslanec navrhuje nevypustiť bod číslo 2 z programu Všeobecné záväzné nariadenie o podmienkach držania psov v meste Trenčín. Takže dávam hlasovať o tomto pozmeňovacom návrhu pána poslanca Babiča. Faktická? Ale podľa rokovacieho poriadku, myslím, tí, ktorí predkladajú posledným. Áno? Takže tak, jak som išiel, hej, dobre? Dobre, takže navrhujem vypustiť z programu rokovania nasledujúce body. Takže dávam hlasovať o tom, že navrhujem vypustiť bod číslo 2 z návrhu rokovania. Kto je za, alebo kto proti, alebo kto sa zdržal, hlasujte, nech sa páči. Za 17, zdržali sa 3 a nehlasovali 2 a tento návrh ste schválili. Ďalší pozmenovací návrh, bod 5 s názvom Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie. Navrhujem vypustiť bod 5 z programu. Prosím, hlasujte v tomto pozmenovacom návrhu. Za 18, zdržali sa 3 a nehlasoval 1. Tento návrh ste schválili. Bod 6, návrh vypustiť bod 6 na verejné obstarávanie komunikačné výpočtová technika. Prosím, hlasujte za tento pozmeňovací návrh. Za 18, zdržali sa 3 a nehlasoval 1. Tento návrh ste schválili. A zároveň posledný materiál bol bod číslo 3. Navrhujem presunúť ako záverečný bod pred bod záver rokovania. Takže prosím, hlasujte. Za 17, proti 4 a nehlasovali 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Zároveň, znamená, nebudeme hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Babiča, k tomu, že sme bod vypustili. Ale už bolo odhlasované, že tento bod sa vynecháva. Dobre. Dávam hlasovať pán poslanec Livka. Dávam hlasovať o návrhu pána poslanca Babiča, ktorý navrhuje ponechať bod číslo 2 v programe mestského zastupiteľstva. Nech sa páči. Za 1, nehlasovalo 21, návrh neprešiel. Dávam hlasovať o návrhu pána poslanca Babiča na nepresunúť bod 3 na záver programu rokovania. Prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu. Za 5 nehlasovalo 17, tento návrh nebol schválený. Zároveň dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Babiča, aby bol ako bod 2 zaradený návrh, teda ponuka Slovenského rybárskeho zväzu do programu rokovania. Prosím, hlasujte.
Za 7, zdržal sa 1, nehlasoval 14, tento návrh neprešiel. Zároveň dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Roberta Lívku o návrh, pán poslanec, prosím ťa, stiahnuť bod 3 z rokovania. Čiže stiahnuť tento bod z rokovania. Dobre, dávam hlasovať o tomto návrhu pána poslanca Lívku, nech sa páči. Za 2, zdržali sa 3, nehlasovali 17, tento návrh neprešiel. V tejto chvíli dávam hlasovať o programe ako o celku, tak ako bol schválený s pozmeňovacími návrhmi, takže prosím, hlasujte o programe ako celku. Za 18 nehlasovali 4 a konštatujem, že program mestského zastupiteľstva ste schválili. Týmto považujem mestské zastupiteľstvo za otvorené. Dovolte mi ešte, aby som na úvod prečítal žiadosť o umožnenie vystúpenia občanov k bodu, už v tejto chvíli nie číslo 3, ale číslo 6. V súvislosti, nebudem to celé čítať, týka sa to zámeny pozemkov v súvislosti so zámenou pozemkov Host Corporation a mesto Trenčín. Vážené mestské zastupiteľstvo, v zmysle zákona 369/90, paragraf 12, odsek 10, vás my, dole podpísaní občania mesta, žiadame o umožnenie krátko vystúpenia k bodu rokovania číslo 3. Žiadame, aby sa umožnení vystúpenia každého z občanov hlasovalo zvlášť. Zoznam občanov žiadajúcich o vystúpenie: Richard Medál, Elena Gogoláková, Anton Beták, Ivan Kubica, Juraj Benko. Ja dám hlasovať o každom. Pán poslanec Kanabá, áno? Pán primátor, ja by som navrhol, keďže ide o viacerých záujemcov, ktorí by chceli vystúpiť, aby jeden vystúpil za všetkých, nech sa dohodnú, koho budú, alebo koho poveria, aby sme tu neboli zbytočne dlho, pretože ja tu môžem byť aj do 9, Janko, vieš? Len ide o to, že bude, to sa isté bude opakovať u všetkých šiestich. No. Takže ja dávam takýto návrh, aby vystúpil jeden za všetkých, ktorí tam sú. Sú 15 minút. Maximálne 15 minút. Pán poslanec Beníček. Tu občanmi volení, občania majú právo vystúpiť. Ja navrhujem každého 5 minút, tak ako je dohodnuté. Každý, aby ten príspevok bol 5 minút. Pán poslanec Lívka. Ja som veľmi rád, že tu zaznel práve názor pána Benička. A chcem pripomenúť, ako strašne zabúdame. A dnes som si pozeral zápis z roku 2008, z októbra, kedy sme predávali firme Hostcorp AS. A pán doktor Kanaba sa vyjadril, že pokiaľ by vedel, že dotyčný pán vystúpi, nebude hlasovať, pretože ústarí Rímania hovorili, buď vypočutá i druhá strana. A práve tým, že ja som si aj porušil program, lebo však keď pondelok sa o jednej príde na zastupiteľstvo, a máme možnosť si ten čas spraviť aj lepšie, pretože radi trávime čas s rodinami, v krčme, v saune, vo fitnessku, tak ide nám vlastne o to, aby sme tu boli čo najkratšie, aby sme mali čo najkratšie tie príspevky, aby sme sa poponáhľali, aby sme nemuseli nad tým všetkým rozmýšľať, ale máme tu ten rokovací poriadok, ktorý nám dáva sa možnosť vyjadriť a vlastne všetci politici sú známi tým, že vedia veľa rozprávať, a potom hovoria také veci. No a tak ja som milo prekvapený, že
Jan Kanaba chce, aby to ľudia hovorili čo najmenej. Predpokladám, že kolega Kanaba si ani neprečítal tie mená tých ľudí a domnieva sa, že asi to je každý človek s rovnakým názorom a preto by rád tých ľudí prinútil, aby hovoril za nich jeden. Ja si myslím, že my máme možnosť si povedať, že tento človek sa nám páči alebo nepáči a podľa zákona 369 odstavca 12 článok 10, kedy je povedané, že na zastupiteľstve automaticky vystúpi poslanec Národnej rady, vyššieho územného celku alebo Európskeho parlamentu a o slovo môže požiadať občan. My máme tu možnosť, keď občan požiada o slovo, že občanovi umožníme hlasovaním, či vystúpi. Táto skupina ľudí sa rozhodla, že chce, aby o každom z tých poslancov, o každom z tých vystúpení sa hlasovalo separátne. To znamená, že neviem, či sa stotožňujem s názorom pána doktora Kanabu, každý ten príspevok bude označený menom, bude taký, že môžeme o ňom hlasovať. Aby sa nestalo to, že náhodou tým, že by sa to zlúčilo, by sa niekomu uškodilo. Takže potom ja sa domnievam, že by bolo dobre, a to je môj názor, aby sme ich neobmedzovali, a v tom sa stotožňujem s pánom Beničkom, a hlasovalo sa o každom separátne a je už len na tom človeku, ako sa dôkladne pripravoval, ako prežil tú tému, ako to precíti a ako to povie. Ďakujem. Dovolte, aby som k tomu niečo povedal. Ja samozrejme vystúpenie pána Kanabu beriem ako jeho názor, na ktorý má plné právo. Ja by som tak či onak dával hlasovať o každom jednotlivo. To znamená, že nebola tu žiadna snaha zo strany ani mojej hlasovať o celku. Samozrejme, beriem to ako názor pána poslanca Kanabu, ale budeme hlasovať, aspoň ja teda navrhujem, aby sme hlasovali jednotlivo. Pán poslanec Košut. Toľko, že myslím si, že tá problematika je taká závažná, že treba umožniť vystúpiť ľuďom, ktorí sú z mesta, ktorí sa chcú k tomu vyjadriť, ale na druhej strane si myslím, tak ako navrhoval pán Beníček, že mali by sme tam nejako ten čas obmedziť aj na 5 minút. Ja si myslím, že za 5 minút sa dá povedať toho dosť. Ďakujem. Žiaľ, tu musím upozorniť na to, že podľa rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva má každý občan možnosť vystúpiť vo dĺžke 15 minút. Neviem si predstaviť, že by sme teraz nejakým hlasovaním mohli obmedzovať tento priestor, ktorý máme schválený v rokovacom poriadku, takže každý z nich má 15 minút. To len ako, aby som na to upozornil. Faktická poznámka predpoklad... Nie? Dobre, fajn. Faktickú pán poslanec, áno, nech sa páči. Názoru pána primátora, ale si naozaj myslím, že to je názor Jana Kanabu, ktorý som pochopil, ja som pán iný názor. Myslím si, že to obmedzenie 15 minút je len na poslancov, nie na ľudí. Ja si nemyslím, že to je dosť ťažko využiť tých 15 minút. Ja sa vždy musím do toho siliť. Ďakujem veľmi pekne. Je to pravda, 15 minút je veľmi dlhá doba. Naozaj, to je pravda. Nikto iný sa nehlási do diskusie, takže ja uzatváram diskusiu k tomuto bodu a dávam hlasovať. Takže dávame hlasovať o tom, aby mohol vystúpiť k bodu číslo... Aha, teraz ešte dáme hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu. Vnímam to ako pozmeňovací návrh, pán poslanec, ten návrh, aby vystúpil len jeden. To bol pozmeňovací návrh, ktorý mám dať hlasovať? Dobre. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu, aby mohol vystúpiť z týchto požiadavek jeden človek. Nech sa páči, jeden občan, nech sa páči, hlasujte o návrhu pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu. Za 1, proti 13, zdržali sa 2 a nehlasovali 4. A konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Dávam teraz hlasovať o jednotlivých návrhoch občanov. Faktická, pán poslanec. Čiže každému dať priestor, a tých 5 minút siahujem. Keď to je v rozpore... Je to článok 9, odsek 1, maximálne 15 minút občan môže vystúpiť. To znamená, že je to v súlade s rokovacím poriadkom. Ďakujem. Dávam hlasovať o tom, aby mohol vystúpiť pán Medál. Takže hlasujme, nech sa páči, o pánovi Medálovi, Richard Medál. No,
Za 20, takže k bodu číslo 6 vystupí pán Medál. Ďalej požiadala o vystúpenie pani Elena Gogoláková. Prosím, hlasujte. Za 19, zdržal sa jeden, pani Gogoláková vystúpi, pán Anton Beták, nech sa páči, hlasujte. Za 19, zdržal sa jeden, pán Anton Beták vystúpi, pán Ivan Kubica, prosím, hlasujte. Za 19, zdržal sa jeden, pán Ivan Kubica vystúpi a nakoniec pán Juraj Benko, prosím, hlasujte. Za 19, zdržal sa jeden, vystúpi aj pán Juraj Benko k bodu číslo 6. Ďakujem pekne. Pristupujeme k bodu programu číslo 2. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta predkladá pán poslanec Kubečka. Dobrý deň, prajem ešte raz. V súlade so všeobecne záväzným nariadením, s zásadami s nakladanými financiami mesta bolo dohodnuté, že primátor môže robiť zmeny v rozpočte, ale bude o tom informovať predsedu finančnej majetkovej komisie a následne bude o tom informovaná mestská rada a mestské zastupiteľstvo. Preto tento bod tu dneska máme. Konštatujem, že tento bod sa plní excelentne. Okamžite po zmene rozpočtu dostávam informácie, ktoré následne posielam kolegom, takže každý už môže dopredu vedieť, o čom sa tu budeme baviť. Keď si pozrieme zmeny, ktoré boli realizované na konci roka, gro týchto zmien sa týka energií, ktoré boli nadotované, aby sa mohli zaplatiť faktúry na školách. To bola posledná decembrová zmena, ktorá sa týkala rozpočtu minulého roku. Na to nasledovali dve zmeny, zmena číslo 1 a zmena číslo 2, ktoré takisto sú v rovine materiálovo-technického zabezpečenia úradu a posledná zmena bola presun medzi hardverom a softverom v kapitole, myslím, že to bolo v kapitole 7, áno. Mestská rada prerokovala tieto zmeny a odporúčam mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie všetky zmeny, ktoré doteraz primátor zrealizoval a o nich informoval. Ďakujem pánovi predsedovi finančnej majetkovej komisie, pánovi poslancovi Kubečkovi, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pán poslanec Livka. Ja som rád, že sa podaril vlastne to, čo navrhol Palo predtým, že tie zneužívané, nemyslím, ale zlom možnosti, ktoré používal predchádzajúci primátor Celer, sa potom inkorporovali do rozhodovacieho procesu nového primátora a že vlastne kolega Kubička navrhol spôsob, ktorý vlastne takto vidíme, že funguje, ktorým sa uľahčuje drobné účtovné operácie lepšie zaúčtovať pre úradníkov a všetky tieto kozmetické úpravy, ktoré, aby občania vedeli v tom rozpočte, ktorý pevne drží v rukách zastupiteľstvo, sa mohli realizovať do účtovných kníh. Myslím si, že toto je presne ten fenomén, keď ako má fungovať niečo, čo je navrhnuté skutočným administrátorom, ktorý tieto veci pozná, pozná to z behu chodu úradu. Pri energiách chcem poukázať na to, že tomu sa asi budeme zaoberať, že problematika energií bude asi v budúcnosti nejaký fenomén, pretože energie sa dajú vysúťažiť podstatne lacnejšie, ako sa vysúťažili v Trenčíne a myslím, že sa budeme potom nejak zaoberať, dám k tomu nejakú informáciu na finančnú komisiu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kto sa ďalšie hlási do diskusie?
Nikto, končím diskusiu k tomuto návrhu. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu rozpočtových opatrení vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Za 15, zdržal sa jeden, nehlasovali traja. Informáciu ste zobrali na vedomie. Prichádzame k bodu číslo 3. Ďakujem pekne, pán predseda. Bod číslo 3, koncepcia práce s mládežou mesta Trenčín na rok 2013 až 2020. Poprosím pána poslanca Benička. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, dovolte mi, aby som v mene Komisie športu a mládeže predniesol koncepciu práce s mládežou mesta Trenčín na roky 2013 a 2020. Tento dokument bol schválený uznesením číslo 247 Mestskej rady, ktorá doporučuje Mestskému zastupiteľstvu schváliť tento dokument. Ja by som sa chcel trošku vrátiť z minulosti. Pôsobím už 3 volebné obdobia vo funkcii poslanca a ja chcem len vás oboznámiť, že vlastne toto je prvý základný dokument po revolúcii, ktorý hovorí o mládeži, o postavení mládeže. Je to vlastne vstupný dokument k participácii mladých ľudí na živote tohto mesta. Cieľom je to, aby mladí ľudia tu neboli len prizerajúci, ale mladí ľudia, aby mali priestor vyjadriť sa ku všetkým veciam v meste, ktorých sa ich životu týka. Ja si myslím, je to dokument zásadný a určite ovplyvní. A cieľom je tohoto, aby títo mladí ľudia v tomto meste mali prístup ku všetkým veciam, mohli sa vyjadriť a mesto v podstate, aby bolo realizátorom týchto uznesení. Mňa k tomuto inšpirovala návšteva v Helsinkách vo Fínsku, ktorá je meka tejto koncepcie na svete, kde v podstate mladí ľudia sa schádzajú raz do roka a prehodnocujú problematiku života mladých a vždy si dajú jeden cieľ a po obede za prítomnosti všetkých poslancov mesto sa zaviaže, že tento dokument alebo to ich prianie splní. A celý rok tieto aktivity sledujú médiá, sledujú, ako mesto plní požiadavku mladých a o rok sa to znova opakuje. Takže ja si myslím, že toto bude taký základný kameň. Samozrejme, k tomu potrebujeme ešte ďalej dopracovať štatút akčnej práce s mládežou, pretože minulý týždeň sa uskutočnilo prvé zasadnutie fóra akčnej práce s mládežou, lebo vlastne mesto doteraz nevedelo ani, aké mládežnícke organizácie tu vlastne žijú, vznikajú, kto zastupuje tú mládež. Dnes vieme, kto je mládež, vieme, zvolili si svoje predstaviteľov. Podarilo sa nám zabezpečiť aj na mestskom úrade, budú koordinátorky pre túto prácu a v najbližšom zasadnutí chceme pripraviť konkrétny akčný plán na realizáciu tejto koncepcie. Táto koncepcia vychádza z politiky z európskej úrovne, z legislatívy, definuje, čo je mládežnícka politika, definuje túto mládežnickú politiku na všetkých úrovniach, ukladá povinnosť mestám a obciám to, čo je zo zákona, čo majú robiť v zmysle zákonov, ktoré sú vydávané Národnou radou. Definované sú ciele mestskej politiky vo vzťahu k deťom a mládeže a preto hlavne sa to bude realizovať formou akčného plánu na príslušný rok. Hlavne dôležité je, že sú formulované kľúčové oblasti miestnej politiky vo vzťahu k deťom a mládeži. Oblasti vzdelávania, zamestnanosti, rodiny, bývania, účasť mládeže na spoločenskom politickom živote, participácia, informácie a komunikačné technológie, mobilita, životné prostredie, voľný čas detí mládeže, kultúra, zdravie a zdravotný štýl. Ja vás veľmi pekne poprosím v sále, keby ste sa mohli ukludniť. To ešte neznamená, že tu môžete chodiť ako po promenáde. Dobre? Prosím vás. Ďakujem. A v dnešnej situácii je veľmi dôležité,
Deti a mládež čeliace zložitým životným situáciám a pochádzajúce z nevýhodného prostredia sociálno-pedagogických javov a ich prevencie, že musíme týmto deťom jednoducho pomáhať. Na to sme tu. Ďalej koncepcia hovorí o štruktúre pri implementácii tejto koncepcie a úloh. Takže ja som rád osobne, že tento dokument tu je a je to, hovorím, východiskový materiál k tomu, aby sme konečne v meste vedeli, kto je mládež, aby sme im otvorili dvere tohto zastupiteľstva mestského úradu a ja všetkým ďakujem, ktorí pripravovali tento dokument a som rád, že sa konečne prijal prvý dokument, ktorý hovorí o tejto oblasti. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Lívka. Ja som rád, lebo sa to podarilo, lebo v podstate ešte v predošlom období, keď sme boli s Danom, ako tá menšina, keď bola v opozícii, tak viac menej toto bolo... Daniel o tom hovorí často, že to je taký sen, že to vlastne chce zrealizovať, že existuje nejaký takýto dokument. Predpokladám, že väčšina ľudí si ho aj klasicky aj tak neprečítala, ja som si tam prečítal nejaké veci. Jediné, čo by som k tomu povedal, bez toho, aby to teraz vyznelo skepticky, lebo čo si také, že žiaľ, čo je realita, v tom sa zhodnem výnimočne aj s primátorom, tie finančné prostriedky na toto budú vždycky obmedzené, že naozaj môžeme vytrvať len nejaké prostredie. A chcem poukázať, že tak, jak to vychádza z tej európskej legislatívy, ktorá samozrejme smerujeme k integrácii do Európy, tie prepojenia budú stále širšie a širšie, dochádza k situácii, že tento dokument nie je protiprávne, ale ide nad rámec zákona o obci, kde sa o týchto veciach hovorí len čiastkovo a vlastne dáva nám také nezákonné, ale morálne a ľudské záväzky voči tomu sa tomu venovať. Ja musím povedať aj, zase aby to nevyzol teraz nevtipkujem, lebo čo myslím to úplne vážne, že aj keď ani tá sociálna oblasť prioritne, alebo deti nie sú moja téma, je dobrá, že sa k tým veciam pristupuje koncepčne, lebo predtým sa na nič nespravila taká koncepcia, bolo to len bla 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 a tu môžeme z niečoho vychádzať. Tá jediná skepsa, ktorá ma naplňa ako vo všetkých tých veciach, že ten rozpočet mesta je vždycky tak obmedzený a tak malý, že naše ašpirácie v oblastiach, kde by sme videli, že by sa mohlo niečo robiť, lebo tých oblastí, kde sa dá zlepšovať cesty, krása mesta, zeleň, blablabla, školstvo, je taká, že zvyčajne sa stratí ten dých, keď sa to má realizovať. Nechcem tým tento dokument pochovať, lebo čo len chcem nejak zreálniť ten prístup, že aby nejaký ten optimizmus a úprimné nadšenie pre toto potom nebolo úplne zoťaté vo vzduchu tým, aká je realita mesta a aké problémy na nás prídu s prehlbujúcou sa krízou alebo s zjestvujúcimi nejakými ekonomickými mínami z predošlého obdobia. Takže ja ľudsky by som teraz povedal, gratulujem Danovi, že sa mu podarilo zrealizovať to, čo chcel, čo hovoril aj v predošlom dobi, aj teraz a držme si palce, že sa nám s tým podarí ďalej. Dobre, a niečo spraviť. Môžem kolega ti odpovedať? Nech sa páči, pán poslanec. Je iné, samozrejme, je to prvý krok, koncepcia a my to musíme realizovať. Len chcem ťa kolega upozorniť, že koncepcia štátnej politiky vo vzťahu k deťom mládeži platí už roky. Zákon o mládeži ukladá, že my máme mať takúto koncepciu. Ja sa pýtam, čo sme tu robili roky, keď sme túto koncepciu nedali a zákon stanovuje, že my každý rok máme poslať na ministerstvo školstva, odbor mládeže, vyhodnotenie akčného plánu na príslušný kalendárny rok. A my sme neposlali nič. Tak ja sa pýtam, kde sme a čo chceme. Takže my sme porušovali zákon doteraz, my sme žiadnu vyhodnotenie akčného plánu, čo tu sedím, nikdy neposielali. Tak o tom toto je. Čo je sila, pán poslanec? Pán poslanec Košút. Ja som chcel podať môj osobný názor. Myslím si, že je veľmi dobré, že sa podarilo spraviť nejaký takýto materiál, pretože keď chceme pracovať s mládežou, mali by sme mať nejakú koncepciu. Na druhej strane je asi potrebné spraviť nejakú takú koncepciu, aj čo sa týka športu, aby sme si spravili nejaké priority v meste a aby sme tiež vedeli, že vlastne, jak ten šport sa bude uberať.
predpokladám, že asi v najbližšom období sa to podarí spraviť. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Livka. Tvári, toto som doteraz nevedel, že sme to mali robiť. Fakt som to nevedel, takže o to väčšia vďaka už. A chápem, že tá satisfakcia je o to väčšia. Dobre. Ďakujem pekne. Nikto iný sa do diskusie neprihlásil. Dovoľte, aby som diskusiu uzavrel. Navrhujem uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje koncepciu práce s mládežou mesta Trenčín na roky 2013 až 2020 v zmysle predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Za 19, proti 0, zdržal sa 0, nehlasoval 0, takže konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ďakujem, pán poslanec. Bod číslo 4 predkladá pán poslanec Barborák návrh na zmenu zriadovacej listiny základná škola Hoďova 37, materská škola Šafaríkova 11 a základná umelecká škola Karola Pádivého. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, vážení hostia. V zmysle zákona 596 roku 2003, paragrafu 22 odstavec 2, je potrebné doplniť do zriadovacích listín základnej školy Hoďova 37 v Trenčíne už existujúce elokované triedy školského klubu detí, ďalej do zriadovacej listiny materskej školy Šafaríkova 11 Trenčín už existujúce elokované triedy materskej školy a do zriadovacej listiny základnej umeleckej školy Karola Pádivého v Trenčíne existujúcu pobočku so sídlom v obci Svina. Menované pracoviská sú ich súčasťou a boli zriadené v predchádzajúcich rokoch. Tento návrh bol prerokovaný v komisii školstva 5. februára, bolo doporučené prerokovať v zastupiteľstve. Taktiež bol tento návrh včera prerokovaný v Mestskej rade a bol doporučený prerokovať v Mestskom zastupiteľstve. Pán primátor, ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Livka. Pre informáciu, lebo ľudia si vždy všetko vedia, že myslia, že poslanci vedia všetko. Prvýkrát zistím, že ľudová škola umenia má pobočku vo Svinnej, to som nevedel. Ale chcem sa opýtať, tam sú zriadovacie listiny z roku 96, to znamená, že s tými zriadovacími listinami doteraz nikto nič nerobil a nekorigoval ich, čo? Nie, predpokladáme to urobiť. A čiže vlastne my sme tie zriadovacie listiny nemali v poriadku počas predošlých období až doteraz. Toto treba povedať, akože si sa na to pozrieme. Nie, nie je to tak, pán poslanec. Nie je to celkom tak. No, tak som nedal. Pán poslanec, chcete to vysvetliť? Môžeš udeliť slovo predkladateľovi. Nie, nie, predkladá pán docent Barborák, ale túto vec sme diskutovali aj s pánom vedúcim útvaru školstva, pánom Balážom, ktorý samozrejme tieto veci vysvetlil aj na komisii školstva, takže celá komisia o tomto bola informovaná, však pán poslanec. Áno, my sme o tom rokovali, taký záver. Ak potrebujete, pán poslanec, teraz, ak potrebuješ vystúpenie, tak nech sa páči, je tu pán vedúci útvaru školstva, on to vie vysvetliť. Prosím, dávam hlasovať o tom, aby mal vystúpiť vedúci útvaru školstva. Pán Baláš, nech sa páči, hlasujte. Za 16 nehlasovali 4 a pán Baláš, nech sa páči, poďte vysvetliť. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážení páni poslanci. Táto zmena je potrebná urobiť z toho dôvodu, že posledná zmena zákona 596 presne definovala, čo sú to elokované pracoviská a na základe toho my sme museli urobiť doplnenie do zriadovacích listín našich škôl, že pri tejto škole je elokované pracovisko, ktoré spĺňa podmienky, ktoré definoval zákon. Takže z toho dôvodu je ďalšia zmena zriadovacích listín.
určite nie, že by sme na to zabudli, ale jednoducho zákon povedal, že to musíme spraviť. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán poslanec Livka. To pýtal pri tej svinej, že či tá bilancia, je, či dostávame aj nejakú dotáciu zo strany obce Svina na prevádzkovanie tohoto, či je to pre mesto Trenčín neutrálne finančne? Je to pre mesto, pre mesto Trenčín je to výhodné. Deti, ne, ja sa pýtam, ktoré či je to pán profesor matematiky, či je to neutrálne, ja sa nepýtam výhodné, neutrálne. Tak neutrálne je to. Dobre, ďakujem. Ale mesto Trenčín v podielových daniach si zarátava aj počet detí, ktoré navštevujú pobočku Svinnej a tým pádom mesto Trenčín dostáva na jej činnosť finančné prostriedky. Mesto Trenčín neplatí žiadny nájom v priestoroch vo Svinnej, akurát uhradza elektrickú energiu a bežné náklady. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi Balážovi. Nevidujem nikoho ďalšieho, kto by sa hlásil do diskusie. Uzatváram diskusiu k tomuto návrhu. Dávam hlasovať. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schvaľuje tak, ako to máte predložené, tie tri body. Nebudem to teraz čítať, aby som nezdržoval. Prosím, dávam hlasovať o uznesení tak, ako ste ho dostali. Za 19 konštatujem, že toto uznesenie ste schválili. Ďakujem vám pekne, pán poslanec. Prechádzame k bodu číslo 5, návrh na rozšírenie počtu sobášnych miest mimo sobášnej miestnosti a zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 1 v časti písmena C. Tento materiál uvádzam. Ja poviem to veľmi stručne. Máme cez mestské zastupiteľstvo schválené sobášne miesta. Dostali sme požiadavku od spoločnosti, ktorá prevádzkuje reštauráciu Fatima priestor, aby sa sobáše mohli uskutočňovať aj v tomto priestore. Zamestnanci mestského úradu odpísali a komunikovali, že mesto Trenčín nesúhlasí s týmto postupom. Vzhľadom k tomu, že boli tu isté, nazvem to slušne normálne, ataky na zamestnancov mesta, že to teda robia zámerne, že to blokujeme, tak sme tento materiál posunuli mestskému zastupiteľstvu. Nech o tomto rozhodnú samozrejme poslanci, čo sa nám zdá absolútne najlegitímnejšie. A keď sa tu už tu príjme nejaké stanovisko, nech už akékoľvek, tak si myslím, že bude zase sa dať o neho oprieť aj zo strany mestského úradu a jeho zamestnancov. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Pán poslanec Livka, potom pán poslanec Babič. Vždycky, aby som, keďže tie diskusné prísievky prednášam v rôznom tóne a niektorý, ten predošlý bol tak trošku naťahovaný, ale tento prosím vás uvádzam ako vážny. Ak si pozriete, my sme posledne sobášne miesta schvaľovali niekedy v roku 2008 za onoho primátora, ktorého meno nevyslovujeme. A tam vznikla vlastne debata, ako to môže byť. A teraz poviem pár momentov ako z pohľadu tých sobošiacich a tak a poviem z toho aj záver, bude z toho aj návrh na uznesenie. Lebo som, priznám sa, že tento materiál som nečítal, ale keďže je tu tá šanca, tak by som rád zaimprovizoval a požiadal vás o logickú podporu. Ak sa nemýlim, keď som to preberal, zákon hovorí, že môžeme sobášiť v dôstojných podmienkach a tam, kde sa nachádza znak Slovenskej republiky. Prosím? No a samozrejme, že čo sa týka priestorového vybavenia, musia byť tie podmienky dôstojné. Nemusím pejoratívne hovoriť, že kde. A znak Slovenskej republiky. Ten znak Slovenskej... Ja prosím vás, teraz vychádzam z jednoho najjednoduchšieho a takého až liberálneho výkladu, keď si zoberiete euro vyrazené v Slovenskej republike a otočíte jeho rúb, tak tam máte znak Slovenskej republiky. A ja sa domnievam, že, a to je otázka výkladu, že uzavrete sňatku, ktoré si
ustanovala kedysi panovník, lebo cirkev, a teraz si to ustanovuje štát, je stále súkromným aktom posveteným v úvodzovkách štátom. A mali by sme čo najmenej asi obmedzovať možnosť, kde to uzavrieť. Možno by sme mali nájsť do budúcna spôsob. Väčšina ľudí to bude aj tak chcieť uzavrieť na úrade alebo v hrade, ale mali by sme nájsť skôr spôsob, že keď by to malo niečo vytvárať vyššie náklady, a Richard, ja to požiadam potom pri tomto o podporu, aj pri tom mojom uznesení. Samozrejme, ja som chcel práve povedať, že by som prosil poslancov, keby mohli venovať pozornosť tomuto vystúpeniu. Nie, toto je naozaj vážne. A môže dochádzať, sám vieš, prípadom, že ty udeluješ niekedy výnimku, treba človek je na smrteľnej posteli, tak môžeme, ja som sobášil raz v nemocnici, alebo na toto sa udelujú výnimky. Je pravda, že máme tu sobáš, udial sa za mostami, ktorý sa udial na záhrade za onoho primátora, bola tam výnimka. Ja si myslím, že a teraz, keď si pozrieme, že máme Tatru a máme tieto rôzne, my vlastne hovoríme, že v niektorých tých reštauráciách sa môže sobášiť, v niektorých nie. Ja by som navrhol, nebude to v dobrej kodifikovanej verzii teda, ale že by sme mali povedať niečo voľnejšie, že tam, a Richard, dal by som to, ja by som to dal normálne tebe do kompetencie, v tomto nemám s tým problém, že by sa spravil nejaký zoznam, ktorý by sme my nemuseli schvaľovať, lebo nemôžeme povedať, že na Hoďovej ulici dve v byte tom a tom, keď je niekto. A že by sme to dali v miestach, ktoré ad hoc schváli primátor. Ja sa fakt nebojím túto prečo, ale že toto je vec, ktorú by sme sa nemuseli zaberať. A potom, keď v Opatove niekto chce na zahrade si niekoho zosobášiť alebo tak, tam by sme to mali dať. Lebo potom to môže vyzerať tak, že my vlastne, ja vám poviem takto, chce mať niekto v nejakom, predstavte si tú najhoršiu možnú tretiu cednovú kategóriu, ešte tak, nikto teraz chce mať svadbu a my mu to nedovolíme, my mu dovolujeme len vo Fatime v tom. Ja mám pocit, že to je negatívna diskriminácia tých ostatných. Takže ja by som to doplnil znením, ja by som to doplnil znením v zozname, ktorý schváli primátor, aby sme tomu dali nejaký rámec po prerokovaní s mestskou radou. Toto nemusíme, týmto sa naozaj nemusíme zaoberať tu a ja sa domnievam, že tá mestská rada má nejaké právomoci. Čo si o tom myslíš? Toto ale nie je pozmeňovací návrh. To by som chcel dať ako pozmeňovací. No, vieš, my sme sa včera, pán poslanec, o to bavili, o tom, že viac menej to je otázka potom aj nákladovosti. Ľudia, že je to otázka nákladov, keď budú musieť, tak znamená, že bol tu návrh taký, že v prípade, že by sa do toho akéhoto niečoho šlo, čo musím povedať, že nebola vôľa v mestskej rade o tom veľmi hovoriť, ale diskutovalo sa o tom, teda nemyslím schváliť to, ale diskutovalo sa o tom, tak sa samozrejme povedalo, že pokiaľ by to takto niekto chcel a mestské zastupiteľstvo sa uznieslo, tak by si to ten dotyčný musel celé ale uhradiť, pretože to je otázka spozu, presunu, financií a tak ďalej, čo financuje mesto. Ja teda osobne za seba musím povedať, že to, že je to dnes vlastne v Tatre, no je to v Elizabet, je to tu a je to na Hrade, tak my sme vychádzali z toho, že či Hrad, či Hotel Elizabet a teda tu, sú to proste dôstojné mesta, Hrad a Elizabet sú kultúrne ustanovizne, historicky dané v meste, ktoré majú svoju historickú dôstojnosť ako objekty. Toto je jasné, že náš priestor a všetko to ostatné ako záhrady a tak, ja to samozrejme nechcem znevažovať, je naozaj príliš liberálne. Mám pocit, že by to malo byť na týchto troch miestach, ale opakujem, pokiaľ by sa mestské zastupiteľstvo uznieslo na tom, čo pán poslanec hovoríš, je nutné potom ale povedať, že si to tí, ktorí o to budú žiadať, budú uhrádzať, hej? Dobre, ja som chcel, takže ja dokončím, berme to, prosím vás, ja pokračujem v tom diskusnom príspevku, lebo toto som nepoznal. Ospravedlňujem sa, ja som... Skrátke, áno, ja som sa, tu chcem povedať, že mne je... Bez úražky, mne je úplne jedno tvoj názor, mňa zaujímalo právny postoj, lebo zákon to umožňuje kdekoľvek. Takisto pojem dôstojnosti je rizo subjektívny. Ja som to tak vnímal, že to je môj subjektívny názor. Preto nehovorím, že to je rizo subjektívny moment, v ktorom nemusí mať ani ja, ani ty pravdu. Ja by som chcel povedať, súhlasím s tým, že tak by sme mohli, lebo totiž my hovoríme, že v dvoch objektoch súkromného podnikania my od tých ľudí nevyžadujeme žiaden poplatok a na Hrade, ktorý je verejným majetkom,
To je logické, že nemáme žiaden poplatok. Ale v tých dvoch subjektoch to dochádza. Takže ja si dovolím, či mi to prejde, len nepôjde povedať. Neviem si predstaviť, koľko sú tie veci. Môžeme žiadať poplatok asi za to. Tú úhradu sme mohli, môžeme žiadať, musí byť nejak stanovená? Zatiaľ nemôžeme. Tak prečo? Tak potom sa o tom nemohlo baviť. Tak prečo potom... Zákon, no to by akože musel asi odsúhlasiť mestské zastupiteľstvo, ten poplatok, a to by muselo prejsť nejakým právnym procesom. Ale v dvoch prípadoch súkromných subjektov nevyberáme poplatok, ak by sme chceli niekde inde, vyberáme. Tak ja poviem... To znamená, dnes je to, pán poslanec, asi tak, že vy môžete rozhodnúť, že to môže byť, to poviem tak, že aj tam, kde o čo žiadajú, faktom je, ale že to musíme platiť my. Však na to dostávame aj dotáciu zo štátu, na fungovanie matriky a týchto vecí, a je to služba pre ľudí. Tak ja navrhujem, bo my keby sme nemali určené tieto miesta, my sa môžeme riadiť len tým zákonom, ktoré hovorí dôstojné miesta a ktoré neznevažujú dôstojnosť, a kde je tam mestský rad, tak ja navrhujem, že môj zákon je v dôstojných priestoroch súkromných obydlí na území mesta Trenčín. Doplniť k tomu. V dôstojných priestoroch... Súkromných. Obydlí mesta Trenčín, no súkromných. Môže byť. Mesta Trenčín. Pán poslanec Babič, takto faktická poznámka, pán poslanec Kanaba, faktická, dobre? Ja by som chcel povedať jednu, že z toho diskusného príspevku, ktorý tu kolega Livka povedal, ja nerozumiem, či je za, aby sa rozšírili miesta sobášnych miestností, alebo nie, nerozumel som tu. 10 minút rozpráva, ale neviem, čo chcel povedať. Ja som to pochopil tak, že pán poslanec chce, aby toto bolo v kompetencii primátora s tým, že by to mohlo byť aj v iných ako v tých, ktorí je to doteraz, čiže áno, rozšíriť. Tak som to správne pochopil, pán poslanec. Si ma poplietol teraz úplne. Lebo jedna tá kompetencia... Ja? Jedna z tých možností bola, že to dáme priamo tebe, potom by som to nie... No, tak. Potom by som to nijak nereguloval. Aha. A tým by to bolo vlastne verejné rozhodnutie a bolo by len na moci tebe zverenej, ako to posúdiš, kde by si musel ísť proti sebe, lebo tú dôstojnosť máš asi veľmi obmedzenú. Čo to je? Nemám problém dať tento pozmeňovák a keď neprejde, tak dám... Takže prvý pozmeňovák je... Určovanie sobášnych miest v meste Trenčín je plne na požiadanie jednotlivých občanov plne v kompetencii primátora mesta Trenčín, ktorý samozrejme by nevychádzal z zákona. Toto je prvý pozmeňovací návrh. A ak tento neprejde, tak navrhujem rozšíriť jestvujúci návrh, to znamená o kaverň Fatima a v dôstojných priestoroch súkromných obydlí na území mesta Trenčín. Čiže sú to dva pozmeňovacie návrhy. Čiže prvý, keď prejde, nemusíme sťahovať druhý. Dobre, fajn. Ďakujem. Takže už bola aj faktická pána poslanca Kanabu, tá bola celkom zrozumiteľná, čiže tu už je koniec, pán poslanec. A pán poslanec Babič, nech sa páči. No, ja som si chcel skočiť pre pivo medzi tým, pretože toto, čo tu predvádzate, toto nie je zasadanie zastupiteľstva. Ľudia, vy viete, čo je rokovací poriadok? Ty na to apeluješ, ty sám na to apeluješ a... No tak jeden skáče do rečia, druhý rozprávaš 18 faktických poznámok. To je jedna vec. A druhá vec, vráťme sa k meritu veci. Návrh na rozšírenie počtu sobášnych miest mimo sobášnych miestností a zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 1 v časti písmeno C odsek 3 zo dňa 21.12.2010 a uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 615 zo dňa 21.9.2012. K tomuto komisia kultúry zaujala stanovisko. Komisia kultúry a cestovného ruchu neodporúča rozšírenie počtu sobášnych miest, považuje počet sobášnych miest v meste za dostačujúci. A toto prešlo rokovaním
A v tomto rokovaní považujem za najsilnejší argument tých ľudí, ktorí s tým pracujú. To znamená, na komisii kultúry sa zúčastnia pani Koprivňanská, hovoril k tejto veci pán poslanec Kužela a pádnymi argumentami v rámci teda určitej technickej zábezpeky, logistiky a ostatných, a samozrejme v neposlednom rade dôstojnosti týchto priestorov, sme sa dohodli tak, že sa rozširovať priestory nebudú a že teda neodporúčame toto a zostáva počet sobáčnych miest tak, ako bol uvedený predtým. Je mi jasné, že úplne zrozumiteľne pani Koprivňanská uviedla, že táto žiadosť agentúry Kalypso bola zamietnutá. Na mieste sa boli pozrieť, podľa nich reštaurácia Fatima nie je vhodným miestom pre vykonávanie obradu sobáša, nedostatok parkovacích miest, stiesnené priestory reštaurácie bez oddelenia oddeleného miesta pre obrady. Naviac, ďalšie sobášne miesto by už príliš komplikovalo logistiku oddávajúcich a matrikárok, presuny medzi jednotlivými miestami počas jednoho dňa. Nerozumie, prečo trvajú na svojej požiadavke, veď tí, čo sobáša na hrade, majú, čo sa sobáša na hrade, majú Fatimu po ceste, takže nie je najmenší problém s presunom hostí po obrade na hrade do reštaurácia Fatima. To sú podľa mňa úplne rozumné a úplne jasné argumenty s tým, že ak odpoviem Teberovo, ak niekto chce, no tak nech sa osobáši na hnojí, to je jedno v podstate, len ide o to, že či je to dôstojné miesto, či to splňuje podmienky pre uzavretie sobáša aj s matrikárkou a ostatnými náležitostami, ktoré tomu patria. Ďakujem veľmi pekne. Ja som chcel len povedať, že vlastne ja som ten príspevok pána Livku vnímal ako taký ucelený, nepreušený, takže ešte dnes, teraz myslím si, že má pán poslanec Livka nárok na faktickú poznámku, nech sa páči. Keďže som chcel tvoju podporu, tak som využil, že nejak to konzultujeme takto. Ja chcem povedať, že moja spolužiačka Koprivňanská má si prerazí v lufte, ale v tomto máme iný názor. Mne je jasné, že je veľmi zlé rozširovať prácu tých úradníkov. Na druhej strane si naozaj myslím, že tí ľudia, keď už sme niekde pokročili, majú právo si vyberať tieto momenty. Ja sa domnievam, že zákon nikde nestanovuje, že kritériá na sobášne miesto sú počet parkovacích miest a dôstojnosť, čiže riť zo subjektívny prístup a že sa určí tak, lebo tak. A potom sa domnievam, že fakt môže vnímať agentúra Kalypso, ktorej interes sa aj mne osobne nepáči, ale môže to vnímať ako obmedzovanie a nedovolenie toho, čo iným je dovolené. Preto by som rád na týchto úpravách, aj keď zasa druhý ček, čo ma rozhodne vo vzduchu Jano, trval a trvám na svojich pozmeňovacích návrhoch. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Treba sa prihlásiť, pán poslanec, prosím. Pán poslanec Babič, fakticky. Pán poslanec, faktická, nech sa páči. No, ide o to, že práve to, čo hovoríš, že tam v týchto priestoroch nie je to technické zabezpečenie a nie sú parkovacie miesta, hovorí ako dôvod, aby sa takéto žiadosti nevyskytli vo všetkých 15, poviem, pohostinstvách alebo pohostinných zariadeniach, na námestí. Preto o to ide, aby tie miesta boli určené určitým predpisom a preto tento predpis je taký, aký je. Daj hlasovať, pán riaditeľ. Ďakujem vám pekne, ďakujem ti pekne, pán poslanec. Ďakujem pekne. Ja teraz, ak dovolíte, ukončím diskusiu k tomuto návrhu. Poprosím, ja vás veľmi pekne poprosím, keby ste mohli sa trochu utíšiť. Ďakujem a dávam hlasovať o dvoch pozmeňovacích návrhoch a potom o treťom, takže v poradí najprv pán poslanec Livka a potom pán poslanec Babič. Takže dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Livku o tom,
Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje primátorovi kompetencie na určovanie sobašných miest na území mesta Trenčín. Prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu, kto je za tento návrh. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 1, proti 1, zdržali sa 3, nehlasovalo 15. Tento pozmeňovací návrh neprešiel. Druhý pozmeňovací návrh pána poslanca Rivku je. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uskutočňovanie sobášov v dôstojných podmienkach v súkromných obydliach mesta Trenčín. Môže to byť tak, pán poslanec, prosím ťa. Ďakujem pekne, hlasujte o tomto návrhu, prosím, kto je za. Za 1, proti 1, zdržali sa 2, nehlasovali 16. Tento pozmeňovací návrh pána poslanca Livku nebol schválený. Teraz prichádzam pozmeňovaciemu návrhu pána poslanca Babiča, ktorý znie pozmeňovací návrh bod 9. Navrhuje zmeniť znenie návrhu na uznesenie takto. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne po A neruší uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 1 v časti písmena C, odsek 3 zo dňa 21.12.2010 a uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 615 zo dňa 21.9.2012 po B neschvaľuje uskutočňovanie sobášov mimo sobášnej miestnosti nasledovne. V čase od 1. apríla do 30. septembra kalendárneho roka vo vnútorných priestoroch Trenčianskeho hradu, Delová bašta a Barborín palác, v exteriéri Trenčianskeho hradu, hradné nádvorie a v priestoroch reštaurácie Fatima Matušová 6 Trenčín, v priebehu celého kalendárneho roka vo vnútorných priestoroch hotela Elizabeth sobáše vykonávajú sobášiaci a matrikárka. Prosím. Predniesol ho teraz. Teraz to predniesol. Katka, ale to je on. Ale povedal to. Dávam hlasovať, takto je to na základe dohody z Mestskej rady. Tak, jak ste to odporúčili, schváliť toto uznesenie pána poslanca. To tak bolo pripravené, na to sme sa zhodli na Mestskej rade. Fakticky áno. To je úplne jasná. Tá dikcia možno je trošičku nezrozumiteľná v tom zmysle, že sa používa citácia minulého uznesenia, ale ak mi dôverujete, tak jedná sa o to, že tým, že neruší a neschvaľuje, zostáva všetko tak, ako bolo predtým. Čiže áno. Čiže tak, jak sme sa dovolili na Mestskej rade. Takže prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu pána poslanca Babiča. Za 19, nehlasoval 1, konštatujem, že tento pozmeňovací návrh pána poslanca Babiča ste schválili. Dávam hlasovať teraz o tomto bode ako celku s takto schváleným pozmeňovacím návrhom pána poslanca Babiča, takže prosím, hlasujte o tomto materiáli ako celku. Nech sa páči, hlasujte. Áno, s týmto to isté. Za 17, zdržal sa 1, nehlasovali 2, ja konštatujem, že tento bod ste schválili.